čus, vítajte v dnešného videjka. Dneska to je wasabi a náš nepriateľ paliva chili omáčka. I zoznajte sa hejter, čo nám bude hovoriť, že kúpte si morugu, však samo. Nekúpim si morugu, stačí mi toto, pri tomto už dochýnam pomaly. Dobre. Preto tu máme na osvieženie šľahačka, mlieko. Mlieko tu. Takže... A toto je po prvé teda banánové mlieko. To budem piť ja. Dobre, ja si zaberám krabicu extra. A keby, tak ja toto myslím, že bude to takto. Dáme si chips a na to toto, hej? A postupne budeme zväčšovať. Počkaj, vyskúšame samé chipsy. Nie, postupne... Oni sú sami také zelenšie, ako si môžete všimnúť. Ja tým vyskúšam. Zelené čipsy na to všetko Tak najprv kvôli tomu, iba že je chips. zelená tráva, no tak aspoň vidíte, že tu je trošku marišky. Tak najprv chips, potom 2 chipsy, potom 3 chipsy a potom 4 chipsy plus toto. Môže byť. Fajné to je. Je to tuhé. Je to síce tuhé, ale fajné. Podľa to dobré. Ale mne to páli, že sa tam rovno banánové mliečko. A to ešte takto prilepené. Takže Luxus. A keby, dačo, my máme ten mobil na vankúši. Ale kámo, keď si dám ešte plus toto. ja si toto nejdem dávať. Ja si Sako, challenge. Musíš. Má to spraviť? Všetci chcú, aby si to spravil. Ale moji fanúšikovia nič. Chcete ma zničiť? Áno, každý chce zničiť svojho youtubera. Všetci sú radi, keď trpí youtuber. Tak to idem. Tak to je. Nie, ani... 2 čipsy. Ako, ja som jedol ešte také, jedny od Lay's, ale tie vôbec neboli také palivé ako toto. Môžeme? Počkaj, berem si druhý wasabi. It's a 2 wasabi. Ale veľké, nie jeden polkový. Vidíš, si všimol aj ty. Takže ojebem divákov. Podaj sa, kurva, ja som furt oný túto zajebaný v rohu. 3, 4. A to mlieko je dobre v tom, že mám ho rád, tak to vypí. Mega. Čo ma to nepáli? Čo ma páli? Mne to celú hubu. A mne to páli, ale nie je to také hrozné ako chili omáčka. Kokoty! Ty si kokot. Ukážu, chutnám. Sme u jeho doma, takže... Zasa môj nápad, ja som kúpil všetko. A nezožerú celú. Dobre. Toto je lepšie, aj toto je lepšie ako toto. 3. Najradšej mám túto. A toto bude taký kratší challenge. Jak sa to? Oči ma páli huba. Dáme si teraz 3. Potom a ešte 4. A potom ešte 4 a potom ešte plus tá omáčka, kurňa. Ale to je iba jeden raz. Hej, to je iba jeden raz. To bude už koniec videa. Oh. Ale nezožerme to všetko, ty kokos, lebo aj mama ešte chcela. Z týchto wasabi, žena. No. Počkaj, dáme tie wasabi senka do stredu, lebo Alebo, natehuješ. teraz máme si 3 dať, či 4? 3. No 3 a potom už hneď asi s tou pálivou omáčkou. Tak lebo... ja som si zobral viacej také malé, tak si dám viacej častíc a bude to páliť takisto. Možno 3, 4. Si grgo. Pálite to? Aj mňa. Ideš vôbec palivováčku? Ja som kokot. Je tam banánik, Bojko. Piče. Tak teraz 4, kámo, ešte plus toto navrch. Ja ti to So 4? No. Ale iba na jednom bude, nie? No. Ja som to chcela ako sandwich do začiatku, že aj tu bolo. To by pálilo teba a mňa. No, teba to bude páliť. Však toto ja viete, Priprav si takto chips. Tu na. 4. Si.
to nákopu. To daj, a je to. Znova som krkol. No. Už mi je zle, iba som zasytil tú omáčku a už mi je zle. Chlapče, nevieš, že si chcem. No. To čo si mi tak vydal? To musíš zjeť. Nie, ale ja jesť to dám, normálne to jeď. Diváci budú hrať, že majú konečne ďalšie video, že my budeme trpieť. Chlapci, ak sa znova pogrcam, tak mi dáte 18 lajku. Ani nie. Dáte mi aspoň 9 No lajkov. poď už, 3, 4. Už to zobral! Moje srdce prestáva biť! A nie, už to je dobré. Dobre. Kurva, rýchlo, mlieko. Ja sa dogrciam z toho. Mne to nechutí. Boha to ešte pári? Ale idem grcať. Ja mám úplne sople z toho. Ja tam mám iba šušeň. Ale suchý. OK, ja som to prežil. Čo ty? Aj mne príde zle, dáko. Ide to maličko prezrieť. To je debil, mne tak prišlo zle. Kamoši, het. Zámena manželiek. Hlavne Fuj, som celý od tej grcky do ryti. Ja nejdem robiť celú túto iba dám. Som späť a ja som vám sľúbil solo kapra. Takže vy, ak ste videli to samo minulé video, tak ja To som bolo musím tvoje, dať nie? celú tvoje. Ja som mal vybitý mobil. Udi do piči, a ja chcem. Sorry. Moje solo kapra, toto celé, ja som vravila, že polievkou uližiť tú celú, ale to by som naozaj nedala. Tak celú túto čajovú, že z toho mi bude zle. Tak sama budem mať dobrú podívanú, ako Janko trpí. Fuj. Že mi smrdí zuby. Krska nada všetko. Dobre, toto by vám aj mohlo asi stačiť, čo? To sme už mali. Nemali. Toľko to sme nemali. Napíšte do komentov, že či sme toto už mali. Takúto lyžičku. Tak to nie. No si pozrieme no, druhé video. No. Tak toto. Mňa štípe celý noc, celá huba, čo som zvracal. Ak ste mohli vidieť, naozaj mal tú noc vracku ešte. No, Fuj, strašne ti tá 3, 4. Ja už nejdem ani čipsy jesť, mne je strašne zle. Daj mi tú šlehačku, lebo sa pogrcam ako... Mlieko, ty debil, mlieko, nie šľahačku, mlieka je... A takto sa míňa moje milý šľahačka. Ten toho vypustil. Tak tento solo kapor bol asi veľmi silný. Solový. To už 9 minút. 2 plus 2, 9. Idem! Diváci, toto bude... Ja som sa vás nakútal teraz. Ja sa to neviem ešte šáľku. Môj zlatý, ak toto není normálne, tak mne prišlo druhý raz zle! Chlapci, ale tak ma boli brucho.